Som Lukáš Gresso zo stránky itnavody.sk. V tomto návode sa naďalej budeme venovať polohovaniu alebo prácu s CSS príkazom position. Teraz preberieme position fixed alebo polohu zafixovanú. Pre návod, akože som vybral jednoduchú prácu s div elementmi a pomenoval som ich pomocou paragrafu. Týchto divov som dal 10 pod sebou a pohral som sa so šírkou, výškou a floatom. Čiže dostali sme jednoduchý raster, ako to bolo v predchádzajúcom návode. No a budeme upravať position alebo polohu elementu E. Čiže označme si náš element pomocou atribútu ID a vytvorenie tzv. Nejakého virtuálneho pseudomena, pomocou ktorého budeme aplikovať CSS. Čiže nastavme si pozadie nášho elementu na oranžové a zmeňme polohu nášho elementu na fixed. Ešte doteraz bola poloha našich elementov vypočítavaná relatívne, to znamená, že poloha elementu E bola vypočítaná z polohy ostatných elementov pred ním a za ním, čiže najprv bol element A, potom B, C sa už nezmestil doprava, tak sa umiestnil na spodok, neskôr, a potom nasledoval element D a potom element E. Position fixed je vypočítavaná troška ináč a dosť podobne position relative, teda position absolute. Čiže element E sa dostane do popredia, čiže z hľadiska osy Z vystúpi bližšie k nám a stratí svoju pôvodnú pozíciu. Čiže element F z pôvodného miesta sa posunie na miesto elementa E. Ďalšia vlastnosť, kvázi podobná, je to, že element sa preniesie do ľavého horného rohu. Čím sa ale position fixed a position absolute odlišujú, je to, že kdežto pri absolute, keď sme scrollovali stránkou, tak element so stránkou odišiel tiež. Ale pri fixnom polohovaní element ostáva striktne umiestnený na mieste. Čiže stránka, alebo teda obsah stránky, môže byť ľubovoľne scrollovateľný a nášho elementu sa to vôbec nedotkne. Takže polohu takto polohovaného elementu je možné upraviť klasickými príkazmi, čiže zhora, zprava, od spodu a zdola, čiže napríklad top, nech je 100 pixelov a zľava nech je poloha elementu 20 pixelov a element sa posunie z vrchu 100, zľava 20. Takže dostávame polohu elementu a nejako neovplyvňuje elementy za ním. Čiže obsah je ľubovoľne scrollovateľný a nedochádza k nejakému poškodeniu obsahu neskôr. Keby sme chceli element polohovať tak trochu dynamicky, tak môžeme povedať, že nech je element, dajme tomu 15% z vrchu a zľava 0. Tak vždy ako zmeníme veľkosť okna prehliadača, tak element sa bude posúvať, vždy bude 15%, ľavý horný roh bude 15% od vrchu stránky. Čiže keď stránka bude veľmi, veľmi maličká, tak element bude veľmi, veľmi blízko. Keď bude stránka veľmi, veľmi veľká, tak element bude 15% odtiaľ, čiže
ďaleko. Takto vieme zabezpečiť kvázi nejakú dynamiku stránky. Čiže element môžeme umiestniť napríklad do pravého dolného rohu, čo je bottom 0 a right 0. Tým pádom element prejde do pravého dolného rohu prehliadača a prehliadač môžeme ľubovoľne meniť a element vždycky bude umiestnený, ukotvený v tomto rohu. Obsah sa scrolluje poza náš element. Takže to je všetko. Pohraj sa s tým takýto spôsob polohovania elementov je teraz veľmi populárny, hlavne v pravom dolnom rohu na rôzne aktívne online chaty a podobne, rôzne vyskakovacie okná zo strán a podobne. Čiže veľmi jednoduchým prístupom získame zaujímavý spôsob predávania informácií užívateľovi, ktoré sú užívateľovi vždycky dostupné bez ohľadu na to, ako má zoskrolovanú stránku alebo ako má zväčšený alebo zmenšený prehliadač. Čiže okno v pravom dolnom rohu alebo v ľavom hornom rohu je veľmi vhodná pozícia. Na uváženie do ľavého horného rohu obsah neodporúčam dávať, lebo väčšina stránok v ľavom hornom rohu má umiestnené svoje kredity, čiže svoje logo stránky, adresu a všeličo možné. Čiže pravý dolný roh je taký najvhodnejší z hľadiska dávania statických informácií na stránku. Čiže position fixed veľmi efektívne a jednoducho dokáže zabezpečiť predanie informácií užívateľovi tak, aby boli veľmi ťažko prehliadnuteľné.